Щедри вечер. Споминам. Už mám vek, že môžem spomínať. Bola tedy, keď som bola dieťa, bývala som u starej mami. Bývali tam aj moje sestry a jeden brat. Nás bolo 5 detí. Samozrejme, bývala tam s nami aj mamička, ale otec ten bol v zahraničí, bol hudobníkom. Mama sa o nás zorne starala, ale mala toho dosť. Pretože tým staršie mala 7 rokov, najmladšie dvojičky, boli ešte miminka. Čiže po takto vyzalo, že 7 ročné, 4, 3 a mimina. My staršie sme sa tešili vždy na Vianoce a verili sme, že príde ten veľký Ježiško a čakali sme vždy po večeri, že príde a zazvoní nám zvončík. Neboli to také Vianoce ako teraz, boli chudobnejšie, ale o to radosnejšie. Ešte aj sneh bol krajší, aspoň bol, tedy bola zima. Veď je to už vyše 50 rokov. Dostali sme malé darčeky, maličkosť. A pre každú jednu sme mysleli, že to fakt doniesol Ježiško a to bolo na tomto krásne, to čaro. Po večeri sme sa dlho hrali, otravovali samozrejme, ale naši nás nechali. Potom sa spokojne spali a zobudili sa vždy na druhý deň. Tako to pokračovalo roky a sme pochopili, že nie Ježiško nám nosí darčeky. Ale vlastne to je tá večera, večer zídeme všetci, to sú tie Vianoce. Dneska to už vieme. Tak vám želám, tak ako my sme po večeri, všetci spokojní a zdraví. A vy ste aj vy, aj Rómovia, aj nerómovia, Maďari, Rumuni, Rusíni, proste všetci ľudia na tomto svete boli šťastní, zdraví a užívali si Božie narodenie. To vám prajem z čistého srdca. Avnio imperem preplaka Turkina Kamel mangete penel Karačuňáka javel Avrio i vperel Preblaka Turkinel Kamel mangete penel Karačuňáka imár avel Máme tu Vánoce Nádherné máme tu Vánoce, budou kouzelné do okem, kreslí mráz, své obrazy pod stromkem čekají nás, poklady Karačoňa a ven, za vorenge vyčína zlé čafe, neámen dele les, lepé ráz, kýlenca amen. Yeah.